Čaute, som Dragan, foodtip z Košice. Nedávno som vás vyzval, aby ste spolu so mnou prišli otestovať jedlo vo vlakoch. Jedného z vás sme už vybrali a ho práve teraz idem nájsť. Tak, dobrú chuť. Dobrú chuť. Mne sa hlavne páči, že tie žltka sa roztekajú. Mám rád takto zeleninu k tomu prílohu. No dobre, ja som spokojný. To je najvďačnejšie slovenské jedlo. Vyzerá to veľmi dobre. Stečík vo vlaku, čo si človek môže viacej prijať. A losos je výborný spravený. Ja som tiež spokojný, prepekli ho tak, jak som chcel. Taký šnicel ani vo Viedni nedostaneš. Viem si predstaviť, že každá druhá baba by si dala takýto fit šalátik. Vášnivú baštu. Naša táto marlenka je bezlepková. Tak čo, ako hodnotíš? Veľmi skvelé, naozaj veľmi odporúčam. Príjemné posedenie. Čo ti najviac chutilo? Ktoré jedlo? Najviac asi ten rezeň. Ten rezeň? Ja by som dal... Dosť ma prekvapila polievka s pečenými halúškami, to som fakt nečakal. A ten čiernohovor bol úplne, ten bol veľmi dobrý. Tak, testovačku máme za sebou. Najedli sme sa naozaj veľmi dobre. Na Michelinskú hviezdu by to síce možno nebolo, ale vzhľadom na to, že cestujete vlakom, je to si myslím naozaj veľmi v pohode. Odporúčam to.